Milí priatelia, dnes je 15. januára a podľa toho vlastne ako sme sa dohodli a ja sama so svojím telom, tak dnes som vlastne začala 28-dňový harmonizačný stravovací program podľa Antonie Mačingovej a podľa tejto múdrej knižky Nájsť sa do štíhlosti. Prinášam vám toto video, kde som premýšľala, čo vám v ňom poviem, ale to budú také základné informácie, keďže som absolvovala ešte baraňajky a obed z tohto programu. Ale celé to prebehlo takto. Včera som bola na nákupe a sama som bola prekvapená, aké zdravé veci som nakúpila. A vlastne, aké to bolo malé množstvo v porovnaní s tým, že to je vlastne jedlo na 2 dní. A mám teda aj výslednú sumu, ale to by som vám potom povedala až po prvom týždni, aby to bolo vlastne podľa tých tabuliek, ako je to v tejto knihe. Takže nakúpila som si všetko, dokonca aj uvarila. Raňajky mi veľmi chutili. Nebolo to ani zdĺhavé, tá procedúra. Bolo to chutné a ma to zasytilo, takže tie raňajky sú fajn. Potom ten obed tiež bol rýchlo pripravený, len som si to asi málo osolila, tak mi to nechutilo až tak, ako by asi som si predstavila, že by mi malo. Podľa toho predchádzajúceho jedla, na ktoré som zvyknutá. Takže momentálne som trochu hladná, ale snažím sa piť veľa vody. Tak vlastne ako je to uvedené aj tu, ako teda Tonka hovorí, že 3,5 až 4 litre denne. Si myslím, že tá voda ma zachráni. A snažím sa to teda piť, aj tú vodu, aj to jedlo si pripravovať, aj jesť ho s takouto láskou sama k sebe. Aby to vlastne možno ešte posunilo ten účinok, aký to má. Cítim sa tak nejako ľahšie, možno aj telesne, aj myšlienkovo. Možno je tak kvôli tomu, že si fakt uvedomujem, že to jedlo je zdravé a že môjmu telu pomáha a necítim sa taká, viete, ako keď si dáte nejaký steak alebo neviem čo, nejaké fakt dobré mäso a vás to úplne ucapí k zemi. Takže teraz nemám taký pocit a uvidíme teda, ako sa to bude vyvíjať ďalej. Takže každý týždeň vám teda prinesiem takéto video, kde teda zhodnotím, ako sa má moje telo, ako sa má moja myseľ a po prípade, koľko to celé stálo, kedy som si to jedlo pripravovala a ako mi to chutilo. No, teraz ešte nasleduje fáza, kedy sa idem odvážiť, takže držte mi palce. No, ja už tak približne tuším, že aké to číslo asi bude, tak nebudem mať asi vydesenú tvár, ale predsa. Ježiš, nepuklo to. A je to dokonca menej. Pozrite. 85,3 kg váži moja telesná schránka. A som potešená. Na záver by som vám ešte povedala, že je tu takisto možnosť zdieľať svoje zážitky, svoje recepty, svoje prežívanie. Ja si myslím, že to budem veľmi často využívať, keďže sa mám veľa otázok. Môžete to nájsť priamo na Tonkinej stránke www.ľahkechudnutie.sk, kde má teda sekciu fórum, alebo na sociálnej sieti Facebook, takisto existuje skupina, kde sa môžeme o tom porozprávať. Takže želám vám dobrú chuť, príjemný prvý týždeň a o týždeň sa uvidíme.